Vítajte pri sledovaní Biblie za rok. Teraz sa budeme zaoberať knihou Izaiáš. Izaiáš znamená Jahve je spasenie. Izaiáš bol z význačnej židovskej rodiny a vzhľadom na jeho slovník a štýl, ktorým písal, musel byť veľmi dobre vzdelaný. Z tejto knihy získavame široký pohľad na to, ako sa Boh díva na celú históriu človeka. Podľa tradície bol Izaiáš rozpílený na polovicu kráľom Menasesom. 61 samostatných veršov z Izaiáša je citovaných alebo spomenutých 85 krát v Novej zmluve. Je veľmi veľa tém, ktorými sa Izaiáš zaoberá. A veľa z nich boli politické témy. Izaiáš bol totiž celospoločenský prorok. Áno, zaoberal sa aj politikou a problémami existujúcej kultúry. Napríklad v Izaiášovi 5. kapitole čítame o rôznych súdoch. O súdoch na alkoholikov, o súdoch na posmievačov, o súdoch na morálnych relativistov, alebo o súdoch na arogantných ľudí. Dva kľúčové verše by som spomenul, a tie sa nachádzajú v Izaiášovi, 9. kapitole, 6. a 7. verš. Lebo sa nám narodilo dieťa, syn nám bol daný, jeho vláda bude na jeho pleciach, jeho meno sa bude volať podivuhodný radca, mocný Boh, otec večnosti, knieža pokoja. Rozrastu jeho vlády a pokoja nebude konca na Dávidovom tróne a nad jeho kráľovstvom, aby ho upevnil a udržiaval spravodlivosťou a právom od posledného času až na veky. To vykoná horlivosť Pána zástupov. Izaiáš hovorí veľmi veľa o Kristovi. O Kristovej vláde v kráľovstve. Izaiáš 2. O Kristovom narodení sa z panny. Izaiáš 7. kapitola. O Kristovej vláde. 9. kapitola. Ježišova vláda nad svetom. Tiež 9. kapitola. O Kristovi ako o Dávidovom potomkovi. 11. kapitola. O Kristovi, ktorý má byť naplnený duchom. Tiež 11. kapitola. O tom, že Kristus bude súdiť spravodlivo. O tom, že Kristus má vládnuť nad národmi. Kristus, že má byť jemný k slabým. A potom tiež, že Kristus umožní novú zmluvu. Izaja 42. kapitola. Ďalej hovorí, že Kristus má byť svetlom pre pohanov a má byť nimi uctievaný. To je v Izajašovi 42, alebo 49, alebo 52. Kristus podľa Izajaša má byť odmietnutý Izraelom podľa 49. kapitoly alebo podľa 53. kapitoly. Kristus má byť poslušný Bohu a podriadený utrpeniu podľa Izajaša 50 alebo 53. Kristus má byť vyvýšený, Izajaš 52. Kristus obnoví Izrael a bude súdiť bezbožných, Izajaš 61. Je tam mnoho predpovedí o Mesiášovi, o jeho božstve, o jeho večnosti, o jeho preexistencii, o jeho tvorení, o jeho všemohúcnosti, o jeho všade prítomnosti. Napríklad v 40. alebo 51. kapitole. Je tam písané o jeho vtelení, ako som čítal Izaiáš 9.6. O mladosti, ktorú prežije v Nazarete, Izaiáš 7, alebo 9, alebo 11. Že bude pomazaný ako Pánov služobník, to je 11. kapitola. Že bude vyvolený a bude obľúbený, Izaiáš 42. kapitola. Že bude mierny, tiež tej istej kapitole. Že to bude služobník lásky, tá istá kapitola, 3. verš. Že bude poslušný, to je v 50. kapitole. Že prinesie posolstvo. A on naozaj priniesol evanjelium ako posolstvo. Že bude činiť zázraky, v 30. kapitole čítame. Že pôjde cez utrpenie, čítame v 35. kapitole, 50. kapitole alebo 52. kapitole. Že mnohí mu vzdajú obdiv, 52. kapitola. Že bude odmietnutý Izraelom, 53. kapitola. Že bude zahanbený, zasiahnutý a zbitý, čítame v 53. kapitole. A že zomrie ako obeť. A takisto čítame o tom, že bude mať pohreb a tiež, že bude vzkriesený v 53. kapitole. Takisto čítame o jeho nanebovstúpení v 52. kapitole a o duchovnom potomstve
ktoré bude mať. Čítame o jeho veľkňazskej službe a jeho budúcej sláve. Toto čítame v 59., 63. alebo 66. kapitole. Izaiáš je veľmi zaujímavá kniha, pretože je akoby pečaťou celého písma. Prečo? Obsahuje 66 kapitol. Aj Biblia obsahuje 66 kníh. Izaiáš hovorí o stvorení sveta, prvá kapitola. Podobá sa to na Genesis. Hovorí tam o hriechu a o zasľúbení spasenia, takisto v prvej kapitole. Izaiáš 66, posledná kapitola, hovorí o novom nebi a o novej zemi. To sa podobá na zjavenie Jána. Starý zákon má 39 kníh a do 39. kapitoly je Izaiáš iný ako text od 40. kapitoly. Existuje dokonca predstava, že boli dvaja Izaiášovia, dvaja autori. Jeden do 39. kapitoly, druhý od 40. kapitoly. Hovorí v prvej časti o kráľovstve Júdu, kráľovstva Izraela, o národoch ako je Babylon, Filištínsko, Moab, Sýria, Egypt, Edom, Arábia alebo Týr. Hovorí o dni Jahveho, o tzv. Malej apokalypse. Hovorí o šiestich bedách, ktoré prídu na Jeruzalém. To sú kapitoly 28 až 33. Hovorí o súžení. Ale od 40. kapitoly nastáva zmena. Zmena štýlu a zmena tém. 40. kapitola hovorí o Jánovi Krstiteľovi, podobne ako Evanjelium Matúša. Boh začína potešovať svoj ľud. Hovorí o víťazstve. Boh začína hovoriť o pokoji. O princovi pokoja. 53. kapitola hovorí o Ježišovi Kristovi ako o trpiacom Mesiášovi. 42. kapitola ako o služobníkovi. Hovorí o tom, že Mesiáš prinesie svetlo všetkým národom. A že Boh vykoná niečo nové. Hovorí tam o odpustení v tejto druhej časti. A vzhľadom k tomu, že Izaiáš je takto presný vo svojich proroctvách, v minulosti bola snaha, že napísanie tejto knihy chceli posunúť až za udalosti, ktoré opisuje. A teda autorstvo chceli prisúdiť inému písateľovi. Izaiáš totiž predpovedá Kýra Veľkého menom viac ako 150 rokov skôr, než sa Kýros vôbec narodil. Izaiáš 44:28 hovorí, že Kýros umožní znovu vybudovať Jeruzalém a základy chrámu, čo sa naozaj stalo. A Izaiáš 45:1-5 hovorí, že Kýros si podmaní národy, podmanil ich až 46, a že je Bohom pomazaný, pritom je pohanský vodca, a že ani dvojité brány Babylona pred ním nebudú zavreté. A 12. októbra 539 pred Kristom dobil Kýrov generál Babylon bez bitky. Takže naplnilo sa to presne. Historik Herodotus píše: Peržania odklonili Eufrat do kanála na hornom toku rieky, takže hladina vody klesla do výšky polovice mužského stehna, čím sa protipovodňová ochrana stala úplne zbytočnou a útočníci mohli v noci pochodovať korytom rieky a vstúpiť do mesta. Zvitky od mŕtvého mora obsahovali viac ako jeden kompletný zvitok tejto knihy, ktorý vznikol dávno pred narodením Krista. Kniha Izaiáš bola zahrnutá do Septuaginty, najstaršej verzie Starého zákona, ktorá bola preložená najmenej o 300 rokov skôr. A zvitky od mŕtvého mora obsahujú kompletný zvitok Izaiáša z 2. storočia pred našim letopočtom. Kniha tvorí teda jeden celok, pričom koniec 39. kapitoly a začiatok 40. kapitoly tvoria jeden súvislý stĺpec textu. To dokazuje, že pisári tento zvitok kopírovali, nikdy nepochybovali o tejto knihe ako o jednej knihe. Ďakujeme, že nás podporujete aj finančne. Vďaka vašim darom vieme naďalej pokračovať v tomto projekte. Sledujte nás na sociálnych sieťach.